Vítajte ľudia pri ďalšom pek openingu. Dneska budeme otvárať 40 pekov a aj víkendik odmeny. Dneska tu bude aj náš host, a to Maroš. Maroš, ako inak? Ja som sa ešte povedať, že som si zmenil názov na studzené pelka. Lebo horké pelka už nemôžem mať. Začneme teda prvý pek, ktorý... Surinam, ty kokosa, to je peker. No, otecko. Povedá to peker, nie sú to nejaké dobré peky, hej, ako to, pár, ako to keď niečo pája, tak budem akože veľmi paký. Rashford? A nie. To je Wilson, aha. Wilson. Ja on má vlastne... teraz aj objektív. Hej, on má objektív. Máš škoda, že ani v peku, raz mi tam pádol. Maďarsko. Maďarsko? Poď gulaši. Gulaši, okej. Okay. Yeah. Toto je Uruguay? Počkaj, čo to je? To je Inform? Nie, to je Sudamerika. Jaj. To je Sudamerika. Ja, ja som si myslel, že tam je double walkout, ale... Nie, a že prečo je to také čierne a... Okej, okay, sú. Sú ako... To sú dvaja hráči Američan. USA, SZ. To je nejaká žena. Štvorka, dobré, okay. To dobré. Akože pôjdeš. Z takého peku, že ty... Prečo si otvoril najlepší pek? Slovensko! Slovensko! Míňo! Míňo, Míňo, Míňo. Nie? Ah, ale Hrvatsko je super, ale... Počkaj, ja som otvoril nechtia si ten najlepší pek. Hej. To sa mi stalo ako minulom, kde? Brazília. To je určite... To bude... Jesus, nie? Čo je? To môže byť tá... To môže byť tá žena. Aha, tak je zase iný. Martínez back to back. Martínez Portugalsku. Ronaldo. Ach, to je Beto, to je aspoň walkout, dneska musí spávať walkout. Kostič? Ok, to je asi... To má 85 vtedy, nie? Hej, ale teda má 83. Videl si sa, akože nie je to najlepší, ale tak... Drogba. Ale, aspoň Haller, ok, 83. Drogba, tak to je vôbec. 60 plus, 60 plus... Toto víme, otvorme tento premiový zlatý balíček hráči. A čo sa? O, taký walkout už chcem vidieť. SDZ, čo to... Tak to nič. Si štvorka, dobro, ako... Bordy keď padajú, to sa mi zvíde. Počkaj! Počkaj, to je možno tá žena. Nie! Počkaj, tam bola, mohla byť tá Morgan, nie? Hej, mohla byť tá Morgan, boha. Okej, okay, najlepší pek, otvorím to mikrofónom, to otvoríme, sa to bude krásny zvukový efekt. 82 plus. Bude to 82, je to teraz jasné. Dansko. Jasne, že to je 82. Okej, 83. Nie je to 82. Presúvame sa na Martinov účet. Toto je Martinov tým. Úžasný. Krásne, ako lepšie, ako ja. Hackli mi normálne, že účet hrám s Super Teamom. Koľko sme? No, na Nio, no. To čo? To čo je zabudnú? To čo je zabudnú? To čo je? Aha, ty si tam dal toho... To je úžasný bug. Krásne, bug. Strašne tá FIFA je zabugovaná. No, OK, budeme to takto komentovať. Toto je môj aktuálny tým, čiže kúpil som... Neviem, či som ukazoval na... Moje video zbolo. Myslím, že tento tým? Áno, tento tým som ukazoval presne ten istý, len som sem dal tohto Deusburyho hola. Čiže len tak skratke zhodnotím tento tým. Pope chytal fakt, že super. Obrancovia v pohodičke, aj keď by tam už dať čo trebalo, nejaký upgrading dať. Ale Lucas Hernandez je stále v pohodičke, Mino taktiež. Záloha hrála super. Madison je fakt akože úžasný, má skoro už 230 bodov, ak dobre počítam, cca. Čiže sem dám Dembélého určite, on stojí nejakých 200 tisíc, sem tam dám. A určite chcem kúpiť Virgila Van Dijka na stopera, pretože strašne mi robí problém v tejto FIFA a to bránenie a Virgil bude určite super. No a teda hroťák Marcus Rashford, ktorý má teda gól na zápas, čo akože fakt super. No a Kudus, rýchlosť úžasná, dribbling parádny. Ideme teda otvárať víkendy odmeny, ja som uhral bohužiaľ iba 8 vínov, jak úplná lama. Ja som hral posledný zápas, mohol som uhrať 9 vín, ale bohužiaľ som prehral o gól, čo ma dosť nasralo. Aj keď sú to slabé odmeny, máme ešte 20 pekov a ja si myslím, že dneska nejakú dobrú kartu uvidíme možno na 30 tisíc, fakt tomu verím. A few moments later. OK, Rodrigo je super. Rodrigo stojí 90 tisíc, kávo. Hej, 90 tisíc? Počkaj, ja to pozriem. Za mňa páni, Rodrigo stojí 50 tisíc, bereme ho. Už som si myslel, že to bude troška viac, ale no, čo sa dá robiť, ale aj tak je to win. Poď, Virgil van Dijk, Dembele. Sa mi trasú ruky, ako normálne Peťákovi. Dembele, Virgil van Dijk. Tam sa tam sa to klasické okay. Peky. No, ty máš už teraz lepšie peky oveľa ako ja, no. No, tam by malo dať čo povedať. No to vidno, že má Martin čas. Ďalší 100 kapek. Mm-hmm. Ja som nemal čas akorát. Pre mňa akože jedna dobrá karta tu dneska ešte bude. Keď pomená to najhorší pek asi. A pekná celkom. A keď nie, počkaj. Ja vlastne tu vyzerá, ak mám manka. Kamu ti vyčíta ikona, tak ja neviem čo ako. Počkaj, mne ikona nikdy nepadla možno tak z random peku. Maximálne tak možno vo FIFA 19 reálne, bo 19 mi padol. Áno, tebe padol ten Hadži. Hadži ti padol. Hadži mi padol. Nepadol Kafu. Francúzsko? Počkaj, čo to je? To je toto. Toto to je? Toto to je?
Dobro, to máš 10 tiskov. OK, snad to je predajné. Flurry. Počkaj, to je ten Drunkers NHL. Je to predajné. Čekaj, to predajné. Yes. Vamos. Teraz... Depay, ne? Depay. Kamo, keby ti teraz spadol ten Van Dijk. Kanada. Poď. SZ. Jaže Davis. Ale Davis už aj tak nie je drahý. Je práve, že drahý, kamo. OK, 84, to je v pohode. Počkaj, že kone 83 alebo 84, ten Davis. A lovec. Ja si fakt myslím, že tá promo karta padne, lebo to máš fakt dobré. Hurricane. OK, nič. Anglicko, také POčko. Volker. Liverpool. To je tá... Počkej, čo to je? To je tá bronz, to je 87. OK, 16 000 jasný stojí. Ale to je dobrý pick, kamože, kde 85. A ešte 85. Barcelona, pek, Merino, nie? Viem, akože ja už OK. Ale Borde poznám. Stín. Máme to 100 pack jeden a ešte druhý, potom 30 pack. Čiže niečo tam ešte môže padnúť. OK. Prečo sa tam neukázal tento hráč? Neviem, ale dobre. Ale toto Quicksilver neviem. A chlopci, teraz je možno tie lepšie peky, no? Killeros! Koľko má rating? Ale rating má naši. 85. Hej? To je super. No okej. Okay. Kedy si tieto megapeky boli označované ako icon peky vo FIFA 19? No tak naposledy vo FIFA 19. Dva lovce, ty kokos, Španielsko. No tak to už nič nie. Tak to nič, no. Počkej, možno ešte niečo za ním, možno nejaký Diaby? Ideme na 100 peky, boys. Teraz alebo nikdy. Daj Lucky Finger. Lucky Finger. Jak Braňo otvoril, teda golonka. Golonka, poď. Rashforda peknul. Poď. No a poď. Teraz alebo nikdy. Španielsko. Toto je nevoľká. Gorecka. Cross. Je to cross? Predajný sokapek. O to sa budeš hádať. Budeš hádať. Je to work? Nie. Je to local? Premier League, hej? Mm-hmm. Obranca? Nie. Záložník? Nie. Útočník? Nie. Brankár? Je to brankár. Liverpool? Áno. OK, tak to je potom dobré. Je to Alisson. Alisson. Čiže ja som ho minule predal za 50 000. No a teraz som ho predal. Ďalšia víkendík, ďalší Alisson. Veď a ty budeš mať okay. 300 tisíc coinov. 300 tisíc budeš mať, to je dobré. A škoda, že to nie je double walkout, ale môže byť ešte čo za ním. OK. OK, David Silva. OK, dobre, čiže to asi Kupsa nemá. Koľko stojí, určite málo, nie? Hej, to Kupsa nemá. A kamo, ty si koľko dneska zarobil? Dosť. Ty kokos, čak to... Pekne. No, 40 coinov. Alisson teda sa predal za 47 tisíc a mám presne 300 tisíc coinov. Čiže takto som to nejak vymyslel. Virgila van Dijka aktuálne nemám, ale tak ceca mi treba nejakých 70 tisíc, to došetrím. No a Dembélého kúpim možno napríklad po videu a možno si aj vyskúšam. Čiže v ďalšom videu si vyskúšame tento tým. Čo by som chcel vylepšiť, to je určite tento záložník. No ale okrem toho vyzerá ten tým fakt dobre. Ak máš nejaké nápady, koho kúpiť na záložníkovi, nejak aby to sedelo na chem, tak to tam kľudne napíš. My sa zatiaľ s vami lúčime, majte pekný deň a čups.